Čústa, sem je Toho Gaming a u tohohle videa budeme pušovať Brawl Stars Mortisena 1200 trofy. No tak poďme na to. Asi budú hrať solo showdown, pretože nemám žiadnych kamarádov. No to je smutný. Ale tak co už budú delať. Tak poďme. OK. Je tu celkom easy lavičko. Musím proste hrať. No, neviem. Musím hrať trošku safe a neagresívne, lebo Mortisen to tak ja nevím a co by som vám řekl. No tak. Toho by som mohl dát jenom naplně. Nemůžu koupit. Kenjiho taky nemůžu. OK, by se mohl dát. No, oni by se mohli začít. OK, to neznesně. Tohle nebylo moc dobrý. Tak. Pojďme na další, no. Tohle je moje prvé video, že Brawl Stars, no celkovo to je moje prvé video a možno si hovoríte, vidíte to jméno? Sigma, OK. Šel si na farmy Diamo. OK, dead. To byl taký free kill, ale to jméno bylo sazno. No a tak jsem říkal, možná si říkáte, proč hovorím i česky, i slovensky. Je to protože ještě nevím. Ty vole, proč tu je stále Edgar Hunter CZ aj ako, ja som s ním už hral asi 10 hier tento deň, čiže. A to je úplný random, ak ja vôbec neviem, kto to je. No poďme. OK. Musím si to nahealovať sa. Mám amničko. Tak poď. Dead, OK. A gasík to je free, ven. No tak poď si, nemáš šanci. OK, to je hooked chat. Tohle video nebude ani tak moc dlouhý, protože to je prostě moje první video. Tak prostě, sorry no. Ak sa vám tohle video páči, tak dajte like a odber. A uvidíte mě v dalších videách. Ale tohle ještě nekončí, tak pojďme si to užít. OK, kid. Môžem ho zabiť, OK. Tento bol free kill. Čaká. OK. Čo laguje? Shelly. Choď head. Yes! Oni týmu. Tak ne. OK, kamarád, to je. Prostě já s ním jsem dlouho nehral, to jsem nedal. Tak. A hlavně velký shoutout mojemu týmu.
nepýtejte sa to meno, ja to neviem, to čo to je, to neviem. Tak poďme do ďalšej hry. Actually som extrémne šťastný, lebo toto video bude, že epic. Pretože to je moje prvé video a... OK, typek má 104 prestíža. Budu používať MMR-ko, hovorili. No to sa mi nezdá. OK, čo tam? Toto je... to bola Livia, to je... tak nie. To dá dosť dobrý play, OK. Hacker, choď head. Luč si myslí, že je hacker teda. OK, hacker si tam až stojí, ale na mňa to ide tak... OK, to je... OK. To nedávam. To ďalšie videjko by sme mohli... Možno Macy... Neviem, bude to na vás. Edgar je proste free prestige, takže preto ho mám. Ale to je, kámo. To je hrozný. Vidím, že asi som orhosný, kámo. Musím sa zlepšiť s ním. Takže dobré, že o stenu, a že aj tak to dá, ale keď to o stenu nedá, tak to je. Ale keď to dá o stenu, tak to je bez dobré. Bez dobré. OK, hot poppy. Musím sa nahilovať. Cooked chat. OK, ja to nedám. Vypínať to jak... Je to sem. Fúha. Ako keby som teraz switchol, že na Mandy alebo Macy, tak proste by to bolo, že úplne inakšie. To ja s Mortisom som ako celkom proti tamto jemu. Díky. Jeho gadžeta je najviac opäť, nech ju nerfnú. To sa nedá proste. Dajte like a odber, ak som to už nepovedal. Okay. 104 prestížov, to čo som v lobičkách. To čo je? Grzeta. To co je? Jeden choď head, ty hlúpaňa malá jedna svinia. Nebudem s tebou tímovať. To čo za tank? To je Bonnie. Ja, to je Bonnie. OK, to je Bonnie. Lowky som si myslel, že to je úplne, že neviem. Tomu to ja fakt, ja neviem s tým, čo mám.
to má šeretý, 2 timerský spomalený, no ešte blbý kit. Sa o neskočiteľa, ja som kúk. Neviem, čo mám robiť teraz ako... Kamo, traja buťaci tam kempia. Je 105, okej. Aspoň niekde to ide. Prosím, Niko, zachraň ma. No ešte ďalší tam kempia. Ja som si nevšimol ho. Toho Kanadaňa. Yes, top 4. To je, o čom hovorím, kamo. Yes. Actually, kto má rád môj content, tak môže byť môj editor. Ako teraz ešte ani nevyrábam peniaze, takže asi nikto, to ťažko asi. Ale tak, no proste potrebujem jedného bojaky, poviem robiť edity, to bude okej. Počkej, čo to je? To je Otis. Mortis, Otis, Skibidi, Lotis. To ja som úplne na droge. Okej, ja nie som na droga. To možno asi cenzurujem. To asi určite cenzurujem. On je Loki musím dať jak úplný debil. No on tam teraz bude kempiť. Počkej, on je... Musím si to asi takto zahrať. Okej, yes. A zase budem kempiť. To čo je za monštrum? To čo je za... Ty všade kempia. Ty moju kempia. Tam jeden kempí jak debil, druhý je úplný mimo, ani nevie, čo sa deje, len kempí a strieľa. Ty vole. Fú, kamo. Toto video bude asi najhoršie, čo som kedy vyrobil. No ešte. Keď ma zabije. Ja som fakt nevidel horšieho hráča s Mortisom, jak ja som. Tyle. Na koľko trofí som s ním začínal? Ja si som klesol som asi. No, klesol som. O dosť. Počkaj, switchujem si na Mendinu a Serenko. Uvidíte, aký budem o dosť lepší. Keď tam nebudú nejaký debili. A to by sa nemalo stať. Sosnou. Okej, kamo Edgar, ten má country. No a hneď vedľa mňa sa spavne. Hlupak. Ne, prosím. Okej, GG's. Okej, tam má ultinu. Není možné, že som toto myšol, kamošek, to presne na ňo išlo.
Hej, choď na mňa. Ja som zabil Spajka? Čo? To ako... Okej. Ja že si to zdechol na zónu, alebo jak zdechol, ale ako beriem to. To má ultra všetko. Keď toto dám, som najlepší. Mám nápad. Poď, skoč si na mňa. Skoč. Sorry. Lebo... Okej, to sa nedalo, to som psal. Ale vidíte, ja to je lepšie ako s Mortisom. Proste to je 100-krát lepšie. Actually, o chvíľu to asi skončím, bo už 20 minút natáčam. Keď to zeditujem, tak to bude asi 15. Takže tak. Ešte cenzúry tam dám, to budem celé 3 dní editovať. Bo ja som taký borčák v editovaní. Počkaj teraz. To je onde. Okej, ja som najhorší. To jak som myslel. A mám aj Instagram účet, to dám link do bio a tam sa určite mrknite a možno si zmením meno, ale nemám dostatok gemov. Tento tu čúraš. Nie, okej. Zle. Opäť. Ako, keď to dá 25 minút, tak prestanem už. Mám aj TikTok, ale tam veľa ani už nič nerobím. Tam už vôbec nič nerobím. Ale to je trošku, no to som cooked. Tam je ešte X-ko mi dá hľada. Je písomka z matiky. Písomka z matiky, ostatne. Pečka. Choď head. To mi ešte viac robí nervy, jak matika, tento Spike tu kempiaci. Ešte Colt! Kto tu pozval debilného Colta? Ty vole, okej, tento debilko. Tieto questy sú že nemožné na urobenie. Toto ranket to ako sa dá, lenže s mojimi poťackými randomákmi sa to nedá. Vidíte, jak veľa som klesol, takže môžete vedieť, akí sú výborní. To sarkasticky myslím, že hej, že taký debilní tam sú tí vole. Hej, Spike. To je asi, že najväčší counter na mňa. Ja neviem, ale proste stále keď hrám proti nemu som tak tu.
rozmýšľam, že či začnem Twitch, ako... OK, to bolo close od tej Liliny. Ešte som koľko stratil? Tak 30 000 trofí, ne? 32, 25, 7 trofí minus. Lebo tam je všade Spike len. Spike postihnutý. Ako ja ho mám rád, ale on je všade. No čo už, no. Tak, toho je konec toho videa a prosím dajte like a odber a čus.